V účinnosti v piatok 15. marca vstúpilo novo prijaté všeobecné záväzné nariadenie mesta Sereď číslo 1/2013 o zákaze požívania alkoholických nápojov na území mesta Sereď. Treba povedať, že na podnet prokurátora to predchádzajúce bolo zrušené. Pán Veselický, ako to vyzerá s týmto novým VZN-kom? Predpokladáme, že už je v poriadku. Myslíte si, že odstraní to tých dlho kritizovaných bezdomovcov z predjednoty? Žiadny právny predpis neodstráni negatíva v spoločnosti, pokiaľ sa budú v nej vyskytovať jednotlivci, ktorí majú akoby v rodnom liste napísané, že budem si robiť, čo chcem. My sme mali dve možnosti. Po návrhu, po proteste prokurátora, buď úplne zrušiť a neprijať žiadne, pretože koniec koncov aj samotný zákon, ktorý rieši problematiku podávania alkoholických nápojov a poskytovania týchto služieb a ponúk, do určitej miery rieši situáciu. Keďže ale majú obce a mestá možnosť priamo si zadefinovať určité priestory verejné, kde by dôrazom na zabránenie prejavov, nekultúrnych prejavov a správania sa niektorých občanov tou formou, ako to mali vo zvyku aj doteraz, vyťahnú fľašu, popíjajú a jednoducho neostáva len pri tom pití, ale sú tam aj ďalšie následky. Tak sme sa v zastupiteľstve zhodli a s pánom náčelníkom mestskej polície dohodli, že predsa len bude vhodné a dobré, aby sme nejaké všeobecne záväzné nariadenie mesta v tomto smere mali prijaté. Určite môže padnúť otázka, že či teraz už je dobré. Uvidíme, čas prinesie. Snažili sme sa odstrániť nedostatky, na ktoré sme boli prokurátorov upozornení a predpokladám, že máme v rukách určitý nástroj, ktorým môžeme relatívne slušným spôsobom zabezpečiť poriadok na verejných priestranstvách. VZN-ku sú samozrejme definované aj sankcie. Je tu napísané síce, že bude kontrolovať VZN-ko, budú kontrolovať aj poverení zamestnanci mestského úradu, ale dá sa predpokladať, že aj mestská polícia. Áno? Áno. Ako budete postupovať proti tým, ktorí budú porušovať toto VZN-ko? Čo sa týka VZN-ka o požívaní alkoholických nápojov na verejnom priestranstve v meste Sereď, budeme postupovať v zmysle interných smerníc a zákona a budeme tieto osoby riešiť podľa VZN-ka, ako je uvedené, aj podľa priestupkového zákona. Predpokladáme, že to bude nekompromisné, aby už konečne teda bol v meste s alkoholom poriadok, áno? Taký je účel tohto všeobecne záväzného nariadenia a samozrejme aj občanom mesta Sereď, aby takéto individuá v meste v určených priestranstvách sa vynachádzali. Pán viceprimátor, kto toto všeobecné záväzné nariadenie pripravil? Pokiaľ som informovaný, tak pán náčelník bol autorom a pracovníčka mestského úradu, pani Pastuchová, na ňom participovala. Skúsil by som citovať paragraf 3. Zákaz požívania alkoholických nápojov. Požívanie alkoholických nápojov je zakázané. V podstate tie veci, s tým by som súhlasil, poznáme sa ani nás nie zrovna nejakým človekom, ktorý by obľuboval alkohol. Skús prečítať, prosím ťa, to D-čko. D-čko ktorého paragrafu? Paragraf 3. Požívanie alkoholických nápojov je zakázané, za D, v priestoroch a areáloch miest určených na vykonávanie náboženských obradov a vo vzdialenosti do 50 metrov od nich, a to denne od 6. do 4. hodiny nasledujúceho dňa. Ako si toto treba vysvetľovať? Tak, ako je to napísané. Pokiaľ som bol informovaný pri schvaľovaní tohto VZN-ka, padla tiež otázka, prečo tam nemôže byť 24 hodín, teda celodenne. Bolo nám všetkým vysvetlené, že môže byť len určený čas, nemôže to byť celý deň, preto sme to urobili takto.
Pán náčelník pred chvíľočkou povedal, že väzdenko bude v podstate kontrolovaná, alebo účinnosť väzdenka bude kontrolovaná, budú previnilci postihovaní, nekompromisne, teda asi bez výnimky. Na čo asi narážam? Uvažovali ste nad tým, že v podstate, keby sme to trošku povedali možno expresívnejšie, tak to, čo sa komunistom nepodarilo za celú dobu vlády, tak vám sa podarilo jedným väzedenkom. Vy ste v podstate týmto väzedenkom zakázali konanie bohoslúžieb. Podotýkam, že to máme odkonzultované s odborníkmi na túto oblasť. Jednoducho to sa vzťahuje aj na toho, kto slúži bohoslúžbu a on totiž pri tomto obrade pije víno. No tak zrejme treba vychádzať zo širšieho kontextu väzedinka. Určite tých, čo budú vykonávať obrady, sa toto väzedinko v takom zmysle, ako ste teraz povedali, týkať nebude. Pretože obrad, je to súčasť. Pitie čaše vína ako Kristovej krvi je súčasťou toho náboženského obradu, takže myslím si, že väzedenko na toto nebude mať vplyv, aj keď to akokoľvek chce dávať niekto do súvislosti. Takže keby sme si pozreli, čo hovorí to väzedenko v jednom z bodov, teraz neviem presne, v ktorom je to bode, ale pán náčelník určite ma bude rýchlo navigovať, sa hovorí, čo je alkohol. Alkohol je aj víno. A vo väzdenku nie je žiadna výnimka zadefinovaná pre toho, kto vykonáva tú bohoslúžbu. To znamená, že pokiaľ máme rovnosť pred zákonom, tak skutočne došlo prijatím tohto väzdenka k tomu, že už od piatku, od účinnosti tohto väzdenka, je porušované. Neviem, či mestská polícia už vykonala nejaký zákrok. Toto je skutočne veľmi zaujímavá konštrukcia a ani sa nečudujem, pretože určite je zaujímavé vyťahovať takéto pikantnosti, ktoré v skutočnosti pikantnostiami nie sú. Priloženie čaše vína k perám nie je požívanie alkoholického nápoja, keby sme aj hneď z tohoto pohľadu pozerali na toho kňaza, ktorý vykonával náboženský obrad. Pán viceprimátor, my sme naozaj toto odkonzultovali. Odkonzultovali sme to aj s právnou kanceláriou, odkonzultovali sme to aj s tým človekom, ktorý to minulé väzdenko na prokurátor napadol. Neviem, či ste ho konzultovali aj vy s ním, pretože on ponúkol mestu spoluprácu. Tú spoluprácu som v jeho mene, nakoľko teda je z Dolného Kubina, ponúkol niekoľkokrát aj ja. No, to väzdenko sa nedá inak vykladať, pokiaľ chceme ísť podľa litery zákona a podľa toho, čo tam je napísané. Je možné, že si niekto bude snažiť sa domyslieť niečo alebo nejakým spôsobom zjemniť alebo proste vyhovoriť sa z toho. Ale pokiaľ sa ide podľa toho väzdenka, ten farár alebo dekan alebo ten, kto vedie tú bohoslužbu alebo ju slúži, skutočne sa dopúšťa priestupku podľa toho väzdenka, respektíve podľa zákona. Ja osobne si to nemyslím a myslím, že aplikačná prax výkonu tohto väzedenka preukáže, že naozaj nedochádza tu k porušovaniu väzedenka zo strany toho, kto tú bohoslužbu bude vykonávať. O tom som vnútorne presvedčený a nemyslím si, že verejnosť bude nejakým spôsobom takýto výklad, aký ste teraz interpretovali, takýto výklad väzedenka zaujímať do takej miery, že si zase povedia, aká je tu diera. Podľa mňa tam diera nie je, to väzedenko bolo urobené s tými najlepšími úmyslami a týka sa len požívania alkoholu v okolí, ktoré je vymedzené týchto priestorov. Takže ja v tom osobne problém nevidím. Kto v tom problém vidí, má možnosť konať. Nakoniec veď robí tak nemenovaný pán Pachník aj teraz. Pán viceprimátor, hovoríte, že sa týka okolí, nie. Podľa bodu D, toho paragrafu, v priestoroch a areáloch miest určených v priestoroch a areáloch miest určených na vykonanie náboženských obradov a vo vzdialenosti do 50 metrov od nich. To znamená, tam je to taxatívne vymedzené, že sa jedná aj o súkromný pozemok,
ktorý patrí cirkvi, to znamená v kostole. Úprimne, nebudeme zachádzať do detailov, to v tomto momente nemá zmysel, ale tí ľudia, ktorí si to prečítali, ktorí majú čo do tej problematiky hovoriť, ako skutočne krútili s hlavami. Jednoducho, to je cirkevný majetok. A mesto nie je zmocnené na to, aby určovalo povinnosti a práva na súkromnú majetku cudzích tretích osôb. No, bolo by možno vhodné opýtať sa poslancov, ktorí boli iniciátormi takejto klauzuly, ako to mysleli. Otázka formulácie je iná, ale môj osobný názor, bodaj by sme mali toto najväčší problém srediť. Pán viceprimátor... Nechcem to zľahčovať samozrejme, ale myslím si, že toto je taká vec, ktorú je možné vysvetliť veľmi jednoduchým a logickým spôsobom. Jednoducho, farár nebude postihovaný, pretože to, čo on robí s tou čašou vína, je súčasť obradu a nie je z môjho pohľadu tento akt možné vnímať ako požívanie alkoholu. Môže byť víno 10-krát vínom a môže byť napísané čokoľvek v tomto VZN-ku. Vysvetlenie, každý si ho vysvetľuje svojím spôsobom. Nech sa páči, majú možnosť ľudia podávať námietky, môžu sa pýtať. Stále je tu otvorený priestor zmeniť časť VZN-ka dodatkom alebo novelou. Jednoducho, je tu stále priestor, ale kardinálny problém v Serede to vôbec nevidím. Možno si položím otázku, kto vie, ako to majú riešené v iných VZN-kách, v iných obciach, mestách. Pán viceprimátor, keď tu bol pán Pachník na tom zastaní mestského zastupiteľstva, tak zopár vecí povedal, možno by bolo dobre pripomenúť si ich z audiozáznamu. Jednoducho, súčasná legislatíva neumožňuje prijať VZN v súlade so zákonom o alkohole. Teda takéto VZN-ko prijať na túto tému, napriek tomu, že aj ja, aj ty, aj stovky ďalších občanov v Serede by najradšej boli, keby alkohol bol zakázaný na všetkých verejných priestranstvách vrátane fajčenia. Ale pokiaľ máme ísť podľa litery zákona, toto VZN odporuje Ústave Slovenskej republiky a platnej legislatíve. Jednoducho to VZN-ko nie je možné prijať. VZN-ko bolo platným spôsobom prijaté. Som presvedčený, že tak ako u všetkých ostatných väzeniek, aj k tomuto novoprijatému, účinnému niekoľko dní, možno prijať návrhy, možno podať protest prokuratúre. Nech sa páči, keď si niekto myslí, že toto je cesta, ako vylepšiť právne prostredie a problém občianskeho spolunažívania v tomto meste. Nech sa páči, každý má možnosť konať. O tom je samospráva, o tom je spoluúčasť občanov na samospráve. Iné k tomu nemám čo naozaj dodať. Skúsim to teda ešte lepšie upresniť. Nikto nepochybuje o tom, že podobná legislatíva je na Slovensku nevyhnutná. Myslím si, že na tom sa zhodneme všetci, možno okrem tých alkoholikov a bezdomovcov. Ale napriek tomu, tvorba legislatívy prináleží poslancom Národnej rady Slovenskej republiky. To znamená, pokiaľ oni nie sú schopní za 23 rokov po revolúcii prijať zákon, ktorý by obmedzil požívanie alkoholu na verejných priestranstvách, tak obec, pokiaľ sa bude snažiť akýmkoľvek spôsobom suplovať poslancu Národnej rady a nebude dodržiavať platnú legislatívu a Ústavu Slovenskej republiky, tak jednoducho ide proti zákonu a vytvára ďalšie bezpráve v tejto krajine. Štát a Národná rada Slovenskej republiky presunula na plecia starostov a primátorov zhruba 4700 kompetencií. 4700. Že prijíma právne normy v takom znení a s takou účinnosťou a v takom tvare formálnom i obsahovom, ako sú zverejňované, to žiaľ nie je problém sereckého zastupiteľstva. Prijímam výčitku, pokiaľ bude navrhnutá akoukoľvek formou. Opakujem znova, všetko je možné zmeniť, nič nie je definitívne. Toto VZN-ko bolo prijaté s najlepším úmyslom, aby sme vyriešili aspoň čiastočne problém, ktorý tu máme,
on zase nie je až taký vypuklý, ale vždy je lepšie začať nedostatky odstraňovať, kým sú nie veľkého rozsahu. A toto bola snaha pri príjmaní tohto väzenka. Ešte raz, nikto nepochybuje o dobrom úmysle, ale faktom je, že aj tu bolo trošku povedané, že tá definícia sa môže vysvetľovať aj inak. Ono aj tie zákony, ktoré sú prijímané v Národnej rade, sa môžu vysvetľovať rôzne. A práve to je asi chyba toho, alebo tých zákonov, tých právnych predpisov alebo právnych noriem, že sa môžu vysvetľovať rôznymi spôsobmi. A preto by som možno na záver položil otázku, keď náhodou príde ďalší proces od prokurátora na jedno väzdenko, nebude to tak trošku zvláštne alebo trapné? Prečo by to malo byť trapné? Parlament mestský je nižší stupeň riadenia, aj keď je to orgán, ktorý rozhoduje o živote obce. Prijímatelia zákonov majú jednu úžasnú výhodu. Detaily môže riešiť vykonávacia vyhláška alebo nariadenie ministerstva. My na obciach a v mestách túto možnosť nemáme. My môžeme prijať len VZN-ko, ktoré je buď dobré a v súlade so všetkým, alebo, ako teraz rozoberáme toto VZN-ko, podľa vášho názoru nie je dobré, my si myslíme, že dobré je a rozhodne zásledný samotný prokurátor, alebo potom je aj iná možnosť, necháme na výklad príslušný súd, pretože žiadny z občanov nemôže zákon vykladať tak, že jeho výklad je záväzný pre zastupiteľstvo. Žiadny z občanov. Čiže cesta tu je, a ja by som to vôbec nedramatizoval ani nevnímal ako nejaké veľké fópa tohto zastupiteľstva. Snažíme sa robiť väzenenka tak, aby sme svojím spôsobom ukorigovali život v tomto meste na priateľnej úrovni pre všetkých občanov. Dobre, takže znovu, o tom nikto nepochybuje. Ale keď sa prenesieme do praxe, tak keď teraz niekto z nás tu autom pôjde o 5, 7, 10 km rýchlejšie, bude nameraný, tak ho čaká okamžitá sankcia. Pokiaľ zamestnanec v práci spraví nejakú chybu, čaká ho zo strany zamestnávateľa sankcia. Preto tá moja otázka smerovala k tomu, že pokiaľ druhýkrát bolo prijaté väzenko, ktoré nebude v súlade so zákonom, že prokurátor ho náhodou namietne, bude, alebo dá protest teda prokurátor, či to nebude trápne tým ľuďom, ktorí to väzenko vytvorili a prijali? Ja si myslím, že uvažovať o tom, či to bude alebo nebude trápne, je momentálne v tejto situácii úplne otázka viac menej hypotetická. Ak bude podaný proces prokurátora proti tomuto väzenku, koho budeme sankcionovať? Poslancov? Sami seba budeme sankciovať, že sme prehliadli takúto maličkosť? A nie je zase celkom pravda, že pri zistení priestupku je okamžitá sankcia. Mestská polícia v záujme udržania normálneho vzťahu medzi občanmi, a robí to aj štátna polícia, má jednu úžasnú možnosť. Priestupcu upozorní, rieši záležitosť dohovorením. Takže, aby sme teda prešli do tej praktickej časti, pokiaľ ja mám informácie, a myslím, že tie informácie sú správne, 15. začalo platiť VZN-ko, alebo nadobudlo účinnosť, 15. v nočných hodinách, bol podaný podnet na prokuratúru v Galante. VZN-ko je na 4 stranách, vrátanie erbu mesta na 5 stranách, protest je na 22 stranách. Zdôvodnenie tých nezákonností, ktoré sa nachádzajú v tom VZN-ku. Bude teraz mesto pristupovať k sankcionovaniu na základe toho VZN-ka, pokiaľ by sme zbadali niekoho na námestí piť, nehovoríme teda v tom kostole, ale na námestí piť, keď už teda sú skúsenosti, že pán Pachník z 1200 podaní do minulého týždňa mal cez 800 úspešných, ostatné sú v konaní. Vyzerá to tak, že jeho neúspešnosť bude nejaké možno malé promile.
Ja na to môžem povedať len jedno, pokiaľ sa pán Patník pasuje do pozície človeka, ktorý tak dokonale ovláda legislatívu, veľmi sa čudujem, že už dávno nepôsobí pre Národnej rade ako poradca pre príjmanie všetkých legislatívnych noriem. Pokiaľ si vzal za koníčka, že bude torpédovať a odstreľovať všetky VZNK a hľadať v nich všetky možné aj nemožné chyby a námietky, dobre, nám osobne, ja si myslím osobne, že nám to len pomôže. A nakoniec sa dostaneme do situácie, že sa naučíme robiť také VZNK, budeme robiť také VZNK, som presvedčený, že mnohé také máme, že sú bezchybné a dobré. Takže pokiaľ je nápomocný veci, nemám proti tomu žiadne námietky, ale zatiaľ hovoriť, že toto VZNK už dnes je zlé, len na základe toho, že je tam jeden pod jedným paragrafom nejakým odstavcom v písmene D nevylúčená osoba kňaza, ktorý pije, ktorý dvíha k nebesiam pohár červeného vína a prikladá si ho k perám, aby toto niekto považoval za požívanie alkoholu, tak to je z môjho pohľadu naozaj veľmi silne pritiahnuté za vlasy. Ale keď sa chce niekto zabávať, tak nech sa zabáva. Chceť dodržiavať zákony tejto krajiny je zabávanie? Nie. Ja som nehovoril o dodržiavaní zákona. Ja som hovoril o tom, že hľadá priestor tam, kde je možno nepresne niečo naformulované. Ale ako sme zhodne konštatovali, to je jedno, či je to veľká legislatíva alebo legislatíva obcí a miest. Obyčajne sa jeden paragraf dá vykladať viacerými spôsobmi a prax je asi taká, že tam, kde sú štyria právnici, tam je 5 právnych názorov. Ale výklad zákona, na to sú presne zákonom stanovené inštitúcie a osoby, ktoré ho môžu robiť. Čiže pokiaľ prokurátor podá protest, budeme sa ním určite zaoberať, ale za žiadnu tragédiu to v žiadnom prípade nepovažujeme. Pán viceprimátor, ja si spomínam, ako sme sedeli pred nejakými možno 6-7 rokmi u nás v pracovni a povedal si mi, že naštudujte si Ústavu Slovenskej republiky. To je niečo, čo mi v tom čase neskutočne pomohlo a doteraz stále hovorím, že si to za to vážim. Ústava Slovenskej republiky hovorí, občan môže robiť všetko, čo mu nie je zákonom zakázané a štátne orgány môžu robiť len to, čo im zákon ukladá. Občanovi zákon nezakazuje požívať nápoje na verejnom priestranstve. Pýtam sa inak, je to dobré, že mu to nezakazuje? Neriešime, či je to dobré alebo zlé, lebo sa zhodujeme na tom, že by si to vyžadovalo ďaleko prísnejšiu legislatívu. Ale napriek tomu tá legislatíva je v súčasnej dobe taká, aká je. Opýtam sa inak v súvislosti s iným právnym problémom, ktorý traumatizuje Slovensko už 2 roky. Sme naozaj presvedčení, že aj ten najvyšší zákon, tá ústava, je tak dokonalý. A kto ho robí? Nikto nie je dokonalý. Každý právny predpis má určite svoje nedostatky, či už vo výklade, alebo v samotnej formulácii, tak ako je napísaný. Preto sú určené mechanizmy, ktoré sú na to, aby tento zákon bol vylepšený. Ale to už sa myslím točíme dosť v jednom kruhu. Áno, ja to skále o tom istom, takže ako teda nejaký výsledný záver, bude mestská polícia trvať na striktnom dodržiavaní paragrafu 3 odstavec D? Určite, že áno. Je otázka, ako ho bude chápať. Nášho posledného rozhovoru, Pálko, uplynulo niekoľko týždňov. Spojili sme sa s tebou telefonicky, zase v nejakých nočných hodinách, asi o 1:30. A ako to vyzerá s tvojou štatistikou? Zlepšuje sa situácia v slovenských obciach a mestách s kvalitou všeobecno záväzných nariadení? Myslím si, že ani nie. Štatistika, čo mám, hovorí o tom, že od začiatku roka som podal vyše 200 podaní proti všeobecným záväzným nariadeniam na príslušné prokuratúry. Situácia narasta do takých obludných rozmerov, že obce sa vlastne utekajú k tomu, že znova a opakovane robia tie isté chyby a znova a opakovane prijímajú tie isté zlé podzákonné normy. Situácia je vlastne už možno, že dá sa povedať za hranou a už by sa mali konečne zaoberať poslanci parlamentu skutočnosťami, ktoré je potrebné riešiť. V poslednom čase zaoberali alkoholom,
bola prevedená skrytá rýchla novelizácia, mala byť prevedená je v prvom čítaní ohľadom alkoholu. Len podľa môjho názoru, ak takým spôsobom príjmu, tak neviem, či to bude vykonateľné. Dobre, to nechajme na poslancov Národnej rady, do detailov zachádzať nemusíme. Máme tu všeobecno záväzné nariadenie mesta Sereď číslo 1/2013 z do dňa 26.2.2013 o zákaze používania alkoholických nápojov na území mesta Sereď. Predošlé všeobecno záväzné nariadenie práve týkajúce sa alkoholu bolo zrušené na tvoj podnet, respektíve na podnet, na protest prokurátora na tvoj podnet. Ako vnímaš toto všeobecno záväzné nariadenie? Totiž ja som v jednej diskuzii, kde bolo to všeobecno záväzné nariadenie zverejnené. Niekto tam napísal do tej diskuzie, že s občanov, s čitateľov, že či sa poradili s tebou. Nebudem sa pýtať, či sa poradili. Asi nie, lebo by som sa o tom asi dozvedel. Ale ja som do tej diskuzie po to všeobecno záväzné nariadenie dopísal, že len blbec by mohol prijať dvakrát zlé všeobecno záväzné nariadenie. Tak skús, prosím ťa, dúfam, že som mal pravdu. Je dobré, že? No, je dobré, že? No, úvodovka, je dobré, že? Je to smiešné, je to trápne. V prvom príspevku, keď si pán viceprimátor povedal, že nevie pochopiť, akým spôsobom môže byť zakázané požívať alkoholické nápoje na vymedzených miestach prístupných, ale už v tej takzvanej, v tom takzvanom spoločnom stravovacom zariadení niekde, alebo v tých miestach, v tých reštauráciách, ktoré majú to vonkajšie letné terasy a tie sezónne sedenia, že tam nie je zakázané. A fakticky to je na tej ulici alebo na tej ceste, kde to je zakázané, a je tá letná terasa a sezónne posedenie, tak tam nie je zakázané. My sme sa o tom bavili, ja som na to upozornil, že to nie je možné, no a urobila sa znova tá istá chyba, znova to dali do toho, do tej podzákonnej normy, proste naše urobili, akože uvedený zákaz sa nevzťahuje na tieto miesta, no. Neviem, kto to robí, ani ma to netrápi, kto to robí, ale proste je to tá istá chyba, ktorá bola urobená aj vtedy, aj v tom, a presne tie isté chyby sú opísané z toho, čo boli aj minule. A najväčšia sranda je, alebo najväčší, ja by som bol prúžený. Takto, zastavil by som ťa trošičku, aby sme to teda správne pochopili. Chceš povedať, že aj toto všeobecno záväzné nariadenie, ktoré bolo prijaté druhýkrát, je snáď v rozpore so zákonmi a ústavou Slovenskej republiky? Dobre, takto, aby sme teda zase hovorili dostatočne zrozumiteľné. Paragraf 3 hovorí, budem citovať, zákaz požívania alkoholických nápojov. V bode 1 požívanie alkoholických nápojov je zakázané. A ty si myslím hovoril písmenko D. V priestoroch a areáloch, miest určených na vykonávanie náboženských obradov a vo vzdialenosti do 50 metrov od nich, a to denne od 06 hodiny do 04 hodiny nasledujúceho dňa. To znamená v praxi teda čo? No, to v praxi znamená to, že pán farár
názoru priestupku, pretože vaše väzenko to zakázalo. Ja si neviem predstaviť, ako to niekto mohol toho napísať, ale to je nonsens proste takýmto spôsobom niečo do takej normy dať, pretože ak oni chcú zakazovať v priestoroch a areáloch miest určených na vykonávanie náboženských obradov, jednak nie sú zmocnení na to, pretože zákon 219 hovorí taxatívne úplne niečo iné. On hovorí o územných obvodoch, určitých častiach svojho územného obvodu, zariadeniach spoločného stravenia, predajniach potravín alebo na iných verejne prístupných miestach. Tam není nikde citované to, že by oni mohli vo väzenku zakazovať požívanie alkoholických nápojov v priestoroch a areáloch miest určených na vykonávanie náboženských obradov. Ja neviem, to sa ani komunistom toto nepodarilo. To sa podarilo asi teraz, ja som zatiaľ nevidel tú normu takú ešte nikde, a to sa podarilo v stredí farárovi zakázať v kostole požívať, lebo víno je alkoholický nápoj, však teda otvorene si povedzme, zákon taxatívne definuje alkoholické nápoje, že sú to liahoviny, destiláty, víno, pivovarné nápoje, ktoré obsahujú viac ako 0,75% objemu a percenta alkoholu. Takže oni zakázali podľa môjho názoru, a neviem, či mám dobrý názor, ja si myslím, že mám dobrý, oni zakázali farárovi požívať alkoholické nápoje pri výkone bohoslužobnej činnosti. No, tak to už je, o čom hovoriť teda, pretože toto sa nestalo nikdy, ani za komunistov, no a stalo sa to už teraz v stredi. Takže možno, že to bude precedens aj pre ostatné obce a mesta, no a možno aj ostatné obce a mesta budú podľa toho prijímať zákaz v kostoloch. Tak neviem, uvidíme. Trošku som z toho prekvapený, by som povedal, že až tak hodne, pretože máme určité cirkvi, ktoré sú menšie a v podstate vykonávajú obrady v rodinných domoch nejakého toho svojho predstaveného. Teraz to sa automaticky sťahuje aj na rodinný dom alebo na súkromný pozemok. Na to, čo to je? Je možné, aby všeobecno záväzne nariadenie zakázalo nejakú činnosť na súkromnom pozemku alebo v súkromnom rodinnom dome? Áno, to je niečo podobné, teda ak to správne chápem, to, čo sa za niekoľko desiatok rokov nepodarilo ani komunistom, tak to zvládli poslanci jedným VZN-kom, poslanci mestského zastupiteľstva v Seredi. Veľmi, veľmi zaujímavé. A rozmýšľajme ďalej, či náhodou to víno, ktoré je používané pri tej bohoslužbe, ktorú požíva teda ten kňaz, je proste obsiahnuté tým VZN-kom, tak skúsme čítať paragraf 2, základné pojmy. Alkoholickými nápojmi podľa zákona sú liehoviny, destiláty, víno, pivo a iné nápoje, ktoré obsahujú viac ako 0,75 objemového percenta alkoholu. Takže vyzerá to tak, že naozaj máš pravdu. No nie, že vyzerá to tak. Tak ono to je pravda, pretože aj pivo je alkohol, pretože poznáme aj 20 stupňové pivo, to sú tie špeciálne ležiaky české, hej, ktoré obsahujú väčšie objemové percento alkoholu, a to je takisto, z toho sa to takisto nafúkajú, takisto obsahujú viacej. A víno, tak o tom sa varí, nejdeme baviť, že či víno je, alebo nie je alkohol, alebo destila, tak, alebo liehovina, tak určite to je niečo, čo obsahuje to percento objemového alkoholu, a určite sa to zaraďuje, veď to je, tak sa to je stanovené v zákone, že víno,
tam je napísané víno, tak musí byť asi zaradené medzi tie alkoholické nápoje. Tak ak by tam to víno nebolo v tom zákone napísané, tak není zaradené medzi alkoholické nápoje. Ale tak keď to zákon taxatívne stanovuje, tak musí byť zaradené. Takže to sa im, toto sa im dobre podarilo. Proste akože, to je dobrý kúsok toto, myslím si, že to je fakt na na uvažovanie, že či niekto vôbec rozmýšľa. No čo mám iné povedať? No to je veľmi zaujímavé. Ja teraz pozerám, že protiprávne konanie, teda stále citujem z toho nášho VZN-ka, sereckého VZN-ka, že to môžu kontrolovať nejakí zamestnanci mesta, teda dodržiavanie tohto nariadenia. Neviem, či na bohoslužby bude poslaný nejaký pracovník akého odboru, aby kontroloval, či snáď okoštoval, alebo ja neviem, čo je tam používané, alebo mestská polícia, alebo... Dobre, nechajme to takto, nám asi vysvetlia kompetentní, ale ty si nejak spomínal, že si nejak napadol, alebo ako, ale veď to VZN-ko, dneska máme 17.3., začalo platiť 15. v piatok. Jako, to znamená, že účinné je 2 dní a ty si už ho napadol? Ja ho mám pripravené už vyše mesiaca. Len proste situácia je taká, že nikto nemá záujem, aby sa spojil, alebo aby mi zavolal, alebo proste aby chcel niečo. Nemám zmyslu, proste aby som sa ja niekomu nejakým spôsobom odsúval, alebo prosil niekoho niečo, že prosím vás toto, alebo hento, alebo robte si tamto, alebo niekomu takto, alebo len takto. Ale proste no, tak je taká situácia, že není človeka, ktorý by chcel nejakým spôsobom spolupracovať, tak ja sa nemôžem vtierať niekomu do nejakej priazne, ani to nie je v mojom záujme. No a ja toto väzenko mám pripravené mesiac, ja som si ho doľaďoval mesiac, takže akože mne to je fakt jedno, že či je alebo nie je protiprávne, to určí prokurátora, ktorá to bude o tom rozhodovať, ale to, čo som tam rozoberal na 22 strán, myslím si, že má hlavu a petu a ja si myslím, že prokurátora rozhodne zákonným spôsobom, lebo ja som tam doložil fakticky všetky ústavné nálezy a všetky veci, ktoré sú protizákonné a nemajú s tým, čo toto väzenko chce riešiť, nič spoločného. No proste tu napríklad aj taký paragraf, prečo to je protiprávne konanie. Čo to je protiprávne konanie? Tak to sa nedá hociakým spôsobom definovať názov nejakého paragrafu väzenku protiprávne konanie. Alebo oni zmocnia nejakú osobu, ktorá bude chodiť asi z mesta, alebo odkiaľ, keď to napíšu, že kto bude právo mať vykonovať, že poverený zamestnanci mesta. Ja tak poverený zamestnanec mesta, neviem, kto je. To je porušenie princípu právnej istoty a z toho porušenie plynie porušenie princípu právneho štátu. Pretože oni nemôžu napísať poverení zamestnanci. Kto sú poverení zamestnanci? To bude hen vrátnik? Akože, kto ho vlastne poverí? Kto bude tá osoba, že bude niekoho poverovať? Kontrolu dodržania tohto nariadenia môžu vykonávať aj mestom poverení zamestnanci. Môže mesto niekoho poverovať? Mesto nemôže nikoho poverovať, lebo koho môže mesto poverovať? To sú také ako základné chyby proste tých väzeniek, že proste... Dobre, to si myslím, že sú už príliš odborné veci na to, aby sa nimi nejak poslucháči a čitatelia zapodievali. Jasne. To by mali vedieť odborníci, ktorých sme si zvolili a ktorí sú za túto činnosť platení. Trošku ma zarazilo, že VZN-ko, ktoré má textovo 4 A4 s titulnou stranou, kde je erb mesta Sereď, má 5 strán. Ty si napadol alebo vydôvodnil tú jeho protizákonnosť na 22 stranách. Jako to až sa človeku zastavuje rozum. Ja neviem, že čím to je. Či naozaj to sme na tom tak zle, aby to muselo takto byť. Jako ja si spomínam, keď si prišiel na vlastné náklady z Dolného Kubína a vystúpil si na mestskom zastupiteľstve, tak ja som ponúkal viacerým poslancom vrátane členom legislatívno-právnej komisie, aby sa s tebou stretli na káve. Prišiel poslanec Marian Sidor, ktorý s tebou sedel, rozprával a jeho názor sa mi zdal byť veľmi zaujímavý. On povedal, že bol by vhodné, keby mesto
si ťa objednalo na také nejaké konzultácie. Ja som osobne to navrhol primátorovi, prednostovi a viceprimátori na aspoň na dvoch alebo troch spoločných stretnutiach a spýtal som sa, či ťa už oslovili, takže neoslovili ťa teda s nejakým návrhom spolupráce, áno? Nie, nie, vôbec nie. Tam som mal akurát, už v poslednom čase prebieha taký, akože by som povedal, nie normálny, ale tak už asi zistil, že sa nejakým spôsobom by mali kontaktovať. Poslal mi pán prednosta, v poslednom čase som namietal tam dve veci, ktoré majú, alebo tri, a potom som tam tiež podal štyri, myslím, že podnety nové. A teraz v poslednom čase mi poslal pán prednosta žiadosť takú, akože, aký mal názor na to, že idú rušiť všeobecné záväzné nariadenia. Ja som im vytýkal totiž to, že ich rušia uzneseniami obyčajnými, čo nie je v súlade s zákonom. Ja hovorím, že to nie je v súlade s zákonom, oni mi namietali, že to je v súlade s zákonom, tak neviem, kto má pravú, prokurátor rozhodne, o to nejde. Ale on sa ma spýtal, tak ja som podal názor, alebo napísal som mu názor, že to, nevidím problém v tom, keď budú rušiť, oni chcú rušiť viacej väzeniek jedným väzvenkom, akože. On sa ma pýtal, aký má názor, tak ja som mu napísal, že názor normálne, akože nemám s tým problém, ak budú každú jednu normu samostatne diskusným príspevkom, aby sa každý vyjadril z poslancov ku konkrétnej norme, rušiť jednou normou, tak však to je podľa mňa normálne, tam není o čom, len musí byť tá trojpetinová väčšina, aby ti poslanci každú jednu normu týmto spôsobom zrušili, lebo nemusí sa nájsť niekto u niekoho, u nejakej normy, ktorú budú prejednávať, ja poviem príklad, budú prejednávať 10 podzákonných noriem, ktoré budú chcieť zrušiť jedným väzdenkom, a tak sa budú musieť každý poslanec ku každej tej, ktorú budú prejednávať, vyjadriť. Ak sa nevyjadri jeden a nedosiahnu trojpetinovú, tak nebude mu môcť byť zaradená medzi zrušené. No tak toto som mu povedal a viacej nemali nič, no takže akože ja nevidím nejaký oný dôvod sa niekomu strkať niekde alebo proste niekomu sa podsúvať, tak nechceli, nemali záujem. No nič, ako je to asi potom už zase vizitka tých ľudí, ktorí už nie je ostuda schváliť v podstate druhýkrát za sebou niečo, čo je protizákonné, protiústavné. Neviem, tak ja strašne by som chcel už mať možnosť povedať, že žijeme v právnom štáte a žijeme v meste, ktoré ctí zákon, ktorého predstavitelia, volení predstavitelia ctia zákon a Ústavu Slovenskej republiky. Myslíš si, že je to možné v meste, kde si napadol koľko doteraz väzedeniek? Napadol som ich do 12, 10, myslím, že padlo, to je jedno. Mali ešte pripravené 4, ktoré pôjdu takisto, myslím si, podľa môjho názoru, dole vodou. Ale tu teraz nejde o to. Tu ide o to proste, že už by sa mal konečne niekto kompetentný a ten, čo sedí na tom konkrétnom mieste a ten, čo konkrétny berie za to plat, zamýšľať nad tou svojou činnosťou. Ten človek by sa mal začať už konkrétne, by mal začať rozmýšľať o tom, za čo berie peniaze. Ako ďalej? Pálko, to si myslím, že je výborné ukončenie nášho rozhovoru, no ostatné by som teda, myslím si, že úplne férovo nechal na čitateľoch, občanoch, obyvateľoch mesta Sereď a voličoch tých, ktorí po druhýkrát neboli schopní urobiť všeobecno záväzné nariadenie, ktorým sa má riadiť aj mestská polícia, aj ostatné teda zložky meste v súlade so zákonom a z Ústavu Slovenskej republiky. Pálko, ďakujem ti za rozhovor a snáď sa niekedy stretneme aj pri takej lepšej príležitosti, že povieš, že no nenachádzam na tých VZN-kách nič protizákonné, proste v tej Seredi sú naozaj dobrí. Díky ešte raz, príjemný večer.